Názov pesničky Si to bola ty. Čau, si to ty. Povedal som mojej mame, aby mi urobila. Ona povedala, že si mám už urobiť sám, lebo ju o chvíľku naserem. Ja som povedal, že nech ide do piči, do tej škaredej. A ja som povedal, nech ide do tej škaredej, lebo ona ide na záchod bosu, to je nenormálne. Tak mi sa správa, počne, že je hlúpa, na hlavu to vieme. Oh, yeah, to každý vie, že ona je taká hlúpa, to každý už vie. Ja som to zistila iba včera, ja to neviem. Potom ona mi to povedala včera. Ja som to zistila preto včera, lebo ona mi to iba včera to povedala. Ja som mal novú fréku, ja som si našiel novú páču. Ona sa volá Lily. Ja som to bol normálny človek. Ja som to bol normálny človek. Keď som sa to dozvedel, že ona mi